Vážené dámy a vážení páni, vážení občania Slovenskej republiky, vítam vás na mojej 6. tlačovej konferencii na tému Dielo 17. novembra dokončíme. Počas môjho verejného vystupovania v Národnej rade som verejne poukázala na katastrofálnu situáciu v štábnej kultúre Slovenska ako štátu. Peniaze sú alfou a boj o moc sú omegou pekelného slovenského politického tabu. Áno, je to peklo na zemi, tabuizované dokonca aj zákonmi, ktoré si tvoria naši mocipáni. O príčinách a prejavoch rozloženej ľudskosti sme hovorili celé 4 roky, či v mojich vystúpeniach v Národnej rade, či na medzinárodných konferenciách a potom vo vydaných 2 zborníkoch z týchto konferencií, ktoré som zaslala a dala uložiť v slovenských knižniciach, ale aj v neposlednom rade na týchto našich tlačových konferenciách, a to od januára roku 2016. Nedostatok našej kultúry pripomenul aj zosnulý kňaz Anton Srholec v posledných rokoch svojho života. Je to vonkajší obraz rozloženej morálky, etiky a zároveň je to svedectvom neľudskej legislatívy. V rámci priamej demokracie sme sa rozhodli zastaviť rozklad ľudstva v našej spoločnosti, tak ako ho definoval zosnulý profesor Konrad Lorenz, ktorý nám je vzorom v ľudskom správaní. Naša strana Priama demokracia sľubuje občanom legislatívne zmeny nielen v oblasti ekonomiky, ale aj v oblasti morálky, školstva, zdravotníctva a čo je hlavné, strhneme pásku z očí slepej justície. Zavedieme zákony v prospech poškodených občanov takým spôsobom, že každý, kto poškodzuje občana, taký bude okamžite a promptne sankcionovaný bez ohľadu na jeho moc a ekonomickú pozíciu. Poškodený občan nebude musieť dokazovať svoje poškodenie. Bude to povinnosťou orgánov činných v trestnom konaní, aby dokazovali a zisťovali. Občan nebude musieť dávať peniaze na súd ani advokátom. Občan bude stáť nad zákonom nielen tým, že bude tvoriť zákony, ale aj princípom postavenia jednotlivca nad celkom. To znamená, že poškodený bude prioritou nielen pre vyšetrovateľov, ale aj pre justíciu a prokuratúru. Dnes je to naopak. Boháč stojí nad zákonom, dokonca aj nad policajtom a ešte aj nad sudcom. To je to, čo nazval profesor Konrad Lorenz rozloženou ľudskosťou. Počas práve končiaceho volebného obdobia som skúmala našu spravodlivosť na súdoch in flagranti, a to právne som zastupovala 36 poškodených občanov. Zistenia sú katastrofálne. Z 36 prípadov máme ukončené 2 víťazne. Odporca sa pomocou lukratívneho právnika môže odvolať a na to aj čakáme, kedy bude konať napríklad posledne okresný súd Trnava či okresný súd Trenčín. Tieto prípady tiež boli víťazne skončené na 1. stupni, ale znovu prišiel advokát, ktorého si zaplatí pán odporca a znovu sa celý proces zase šíri a posúva a až do nenávratna. Mnohokrát sudcovia uznali oprávnenosť podanej žaloby, ale napísali niečo úplne iné, alebo prípady odročujú nezmyselnými podmienkami konania. Máme defektné právne normy, nekompetentné judikáty a nevzdelaných alebo skorumpovaných sudcov. Samozrejme, česť výnimkám. Lenže všetky tieto nedostatky posilňujú bezprávny stav nášho štátu. Máme vypracované definície neredukovateľných ľudských práv pre ľudí v práci, v rodine, v škole, celkové v našom štáte. My v Priamej demokracii sme vypracovali systém ochrany práv jednotlivca od doby pred narodením až po obdobie po smrti. Tieto práva budeme uplatňovať v prospech vás, slušných občanov Slovenska. Zastavíme monštrá, ako sú exekútori, ktorí nepoznajú pojem humanity. Zastavíme policajtov, ktorí zabíjajú, keď by nemali zabíjať. Policajt, ktorý neovládá moderné techniky pacifikácie duševne chorého, ale hneď strieľa alebo kolenom rozdrví hrtan, taký nemá čo robiť v polícii. Žiaľ, na Slovensku je to móda a deje sa tu opakovane. Nekompetentný policajt, ktorý to urobil, mal byť potrestaný za úmyselné ublíženie na zdraví s následkom smrti.
Preto prichádzame do volieb s návrhmi na konkrétne legislatívne zmeny, na zmeny v Ústave Slovenskej republiky. Potrebujeme ústavnú väčšinu v parlamente. Pridáme do ústavy zákony o zodpovednosti, aj sudca bude zodpovedný za následky svojho zlého rozhodnutia. Sudca bude platiť odškodnenie vtedy, ak sa dopustí úmyselne zlého rozsudku. Zavedieme zákony na ochranu duševného zdravia, ktoré budú prísnejšie v sankciách aj v odškodnení, ako sú zákony na ochranu fyzického zdravia. Zjednodušene povedané, poškodenie duševného zdravia bude trestané prísnejšie a bude odškodňované vyššou výmerou, ako je za poškodenie tela. My v priamej demokracii sme prví a zdôrazňujem po roku 1918, ktorí prichádzame s konkrétnymi riadeniami problémov v prospech jednotlivcov občanov. Nastavíme zákony tak, aby občania mali systém kontroly. Občania budú sledovať a navrhovať zmeny zákonov, najmä ak sa ukáže nefunkčnosť niektorých zákonov. To, čo dnešné médiá predvádzajú, a to aj v tejto volebnej kampani, to je bulvárny vreskot okolo oligarchov. Ale určite to nie je mediálne informovanie. My zabezpečíme, aby všetky médiá povinne šírili podnety od občanov v záujme šírenia pravdivých informácií. Zastavíme korupciu súdov, legalizovanú v legislatíve. Postavenie nezávislosti sudcov na vysokých a nezaslúžených platoch je drzá korupcia zakotvená v zákone. Sudcovia dostanú základný plat 1500 eur ako ktorýkoľvek vysokoškolský absolvent a príplatky im odsúhlasia občania. Budú volení a odvolávaní občanmi vo vlastnom regióne a dostanú príplatok taký, aký im odhlasujú občania v regióne. Podobne to bude aj na Najvyššom súde a na Ústavnom súde, kde budú sudcovia posudzovaní občanmi z celej republiky. Právnik je veľmi dobre zaplatený ako exekútor, správca konkurznej podstaty, notár, advokát alebo právnik v štátnom úrade. A vždy si privyrába bez kontroly a bez daňového priznania. Zneužitie poslania takýmito právnikmi sa nedá len tak dokázať, ani skontrolovať. Dá sa len vytušiť podľa nekontrolovaného rastu majetku týchto právnikov. Aj to napravíme. Každý, kto bude verejne činný, ako sú exekútori, či sudcovia, alebo advokáti, či správcovia a notári, títo všetci budú musieť otvárať svoje účty k nahliadnutiu vždy na požiadanie občanov. Každý, kto spravuje cudzie majetky, bude musieť strpieť verejnú kontrolu vlastného majetku. Taká bude nová legislatíva. Uzákoníme trestnoprávnu a hmotnoprávnu zodpovednosť úradníkov, ale aj pre zamestnancov silových rezortov, ako je polícia a armáda. Uzákoníme hmotné sankcie za chybné a úradné a súdne rozhodnutia za pochybenie v neprospech občana. To všetko máme pripravené. Stačí, keď budete krúžkovať naše čísla v listine priamej demokracie číslo 22. Moje číslo je 1. Ďakujem za pozornosť a teraz odovzdám slovo prezidentovi priamej demokracie pánovi Karačovnimu. Nech sa páči. Ďakujem. Vážená novinárska obec, ale hlavne občania, ktorých chcem prostredníctvom vás osloviť. Minule tu bola téma, že treba dokončiť nedokončené, čo sa rozbehlo v roku 1989. Aj dnešná téma je, dokončíme dielo, urobíme, čo je potrebné. Včera som náhodou stretol jedného človeka z Poľska, ktorý mi rozprával o prípade volieb v Poľsku, kde zvíťazila strana Právo a spravodlivosť, ktorá predovšetkým hlásala potrebu zmien v Poľsku. V Poľsku sú obdobné problémy ako na Slovensku. My smelo môžeme povedať, že ľudia chcú zmenu a ľudia potrebujú zmenu. Z vlastnej histórie nie tak dávnej vieme, že tie zmeny veľkého rozsahu prichádzajú v určitých periódach. V minulom storočí 48. rok, potom pokus o zmenu v 68. Nasledoval 89. rok, odkedy je už viac jak 25 rokov a doba je teda zrelá
na veľkú zmenu. Už štvrť storočie sa snažíme naplniť ideály a predstavy národa, s ktorými ľudia išli na námestia v roku 1989, lebo chceli zmenu, lebo chceli slobodu, lebo sa chceli mať lepšie. A zmena naozaj prišla. Vláda jednej strany padla. Znovu tu však máme vládu jednej strany, alebo zoskupenie spriaznených strán, ktoré zubami nechtami bránia svoje výdobytky a svoje vládnutie. Tie výdobytky sa dajú dosť jednoznačne a stručne pomenovať. Majú podobu zhruba 300 000 nezamestnaných, v podobe ďalších 300 000 ekonomických utečencov Slovákov v zahraničí, v podobe 3 miliónov exekúcií, v podobe 30 000 bezdomovcov, v podobe 300 000 ľudí žijúcich pod hranicou chudoby, v podobe 45 miliardového dlhu štátu voči súkromným bankárom, v podobe ďalších miliard dlhov na účtoch obyčajných ľudí. Ja myslím, že ten výpočet je pomerne jasný a zrozumiteľný. Jediné, čo nám zostalo, je možnosť slobodne cestovať po svete, ale to pre ľudí, ktorí si to môžu dovoliť. Pritom pre veľkú väčšinu ľudí je to len platonický výdobytok, lebo cestovať nemajú za čo. Raz za 4 roky nám tieto relevantné alebo štandardné strany doprajú slobodu vo forme voľby z klamlivého výberu z ponuky týchto štandardných strán. Ponúkajú nám nič nehovoriacu hru čísiel o percentách daní a odvodov, ktoré sa potom aj tak asi z 30% rozkradnú v ich réžii a pod ich ochranou. Ich ospravedlnením či zdôvodnením takéhoto konania je známy výrok vysokého potentáta zo súčasnej politiky priamo na pôde parlamentu, ktorý prehlásil: vyhraj voľby a môžeš všetko. Tieto strany, priatelia, ale ani ich početné odnože, ktoré vznikli z dôvodov terajších volieb, nám neponúkajú žiadnu zmenu. Ponúkajú iné účesy alebo iné šaty, do ktorých obliekajú ich posvetné zvyky, aby zmiatli či oklamali občanov. Priatelia, zotročovanie, zbedačovanie, beztrestné okrádanie ľudí, vlastných občanov, raz sprava, potom zase zľava, nie je žiadna zmena. Žiadna z týchto vládnych strán za tých 25 rokov v podstate neponúkla viac, ani neponúka koniec zotročovaniu, zbedačovaniu, okrádaniu vlastných občanov. Oni chcú iba vládnuť podľa hesla vyhraj voľby a môžeš všetko. Oni vlastne nemajú žiadne programy, prinášajúce zmeny s veľkým Z. Jediný, kto tu má ozajstný program zmeny, je priama demokracia s volebným číslom 22. Ona jediná prichádza s programom odstránenia neobmedzenej moci politických strán a odovzdania moci vlastným občanom vo forme samosprávy, kde kolektívna vôľa občanov priamym rozhodovaním stojí nad všetkými ústavnými, ale aj neústavnými inštitúciami v tomto štáte. Vôľa ľudu je posvetná, nie vôľa politikov a oligarchov. Sfunkčníme spravodlivý referendový systém od obcí cez regióny až po štát a vypustíme rybníky všetkým klamárom a podvodníkom, skrývajúcim sa za pláštnikom relevantných politických strán. Vezmime im zbrane, vezmime moc všetkým politickým stranám, vrátane našej strany. Najskôr však dajte dôveru priamej demokracii a dajte im aspoň 90 mandátov v Národnej rade Slovenskej republiky, aby mohla tú skutočnú zmenu zakotviť do ústavy Slovenskej republiky. Prvé, čo urobíme v parlamente, bude zásadná zmena ústavy, hlavne v časti referendového systému a v časti volebného systému. Občania, ak toto uskutočníme, všetky ostatné veci už budú realizovateľné vo vašej réžii. My v strane nemusíme vedieť všetko, nemusíme byť najmúdrejší, nemôžeme byť najspravodlivejší. Tými najmúdrejšími, najspravodlivejšími a najmocnejšími ste a musíte byť vy, vaše kolektívne vedomie. Žiadny občan osobitne vás nemôže zastupovať a vziať vám vaše práva. Rovnako ako vy sa nemôžete vzdať svojich práv. Šanca, a to zdôrazňujem, jediná šanca je vo voľbe priamej demokracie s volebným číslom 22.
Nie je to voľba mačky vo vreci, ale je to skutočne voľba konkrétnej, jasne pomenovanej veci, majúcej svoj zmysel. Ďakujem vám za pozornosť. Odovzdávam slovo našej kolegyni, pani Kapustovej. Ďakujem. Dobrý deň, volám sa Lenka Kapustová a som kandidátkou strany Priama demokracia s číslom 20. Podstatou volebného programu politickej strany Priama demokracia s volebným číslom 22 je zmena. Zmena politického a spoločenského systému. Už od 1.1.2017 sa bude vek odchodu do dôchodku počítať po novom. Myslíte si, že budete vládať ešte pracovať v 67 rokoch? Ak je vaša odpoveď nie, tak si pozorne vypočujte, čo má v programe strana Priama demokracia volebné číslo 22. Viete, že platenej práce ubúda, hoci práce ako takej pribúda, len už ju nerobia ľudia, ale strojem. A stroje nedostávajú mzdu. A keď dostávajú mzdu, nie je z čoho platiť odvody do poisťovní a štát nemá príjmy z daní. A potom nám hovoria, že sociálne systémy kolabujú preto, lebo obyvateľstvo stárne. Ale to nie je pravda. Je to účelová lož, aby mohli presadiť minimálny štát a nemuseli nám dať nič. Žiadne sociálne istoty a žiadnu zdravotnú starostlivosť. Keď nie sú mzdy, nie sú odvody. Keď sú nízke mzdy, tam sú aj nízke odvody a na Slovensku je známe, že tu máme pracujúcu chudobu. Už viac nemôžeme financovať potreby štátu a sociálny systém z daní a odvodov, ktorých je stále menej a menej. Tí, čo spravujú náš štát, vedia, že pre nás už nikdy nebude platená práca, pokiaľ nedôjde nie k reforme, ale k systémovej zmene. Už viac nemôžeme čakať, kým sa systém úplne zrúti. Musíme urobiť ďalší nutný krok, a to je zrušenie zdaňovania práce a zisku a zaviesť jednu daň, ktorá bude zdaňovať všetku spotrebu vyjadrenú objemom finančných transakcií. Vtedy bude zdanená práca strojov. Občanom budeme môcť poskytnúť sociálny systém hodný 21. storočia, 3. tisícročia, jednu dávku, nepodmienený základný príjem v navrhovanej výške 350 eur mesačne. Pre každého, od narodenia až po skon. To je jediné východisko z toho, kam nás doviedol transnacionálny korporátny kapitalizmus, ktorý výdobytky našej práce, ich zisky, pretransformoval do rozvoja vedy a techniky, rozvoja informačných technológií a globalizácie, ktoré v konečnom dôsledku postavili proti nám, čím sme sa pre nich stali nadbytočnými. Pýtate sa, ako bude vyzerať prechod na jednu dávku, nepodmienený základný príjem potom, ako zrušíme všetky odvody? Odpovede vám dávame v týchto 3 bodoch ako príklady. Prvý bod. Starobní dôchodcovia, invalidní dôchodcovia, poberatelia vdovského dôchodku budú jednu dávku dostávať k jestvujúcemu dôchodku. Zdôvodnenie. Počas aktívneho života boli zúčastnení na dôchodkovom poistení, teda si platili starobné poistné, a teraz z poistenia čerpajú starobný dôchodok, čiže mesačne budú dostávať dôchodok plus 350 eur. Druhý bod. Občania v aktívnom pracovnom veku, zúčastnení na dôchodkovom poistení ku dňu zavedenia jednej dávky, sa im prepočíta alikvotná časť starobného dôchodku, na ktorý by im ku dňu zavedenia jednej dávky vznikol nárok, a to bude ich príjem, keď už nebudú pracovať. Budú mesačne dostávať alikvotnú časť dôchodku plus 350 eur. Okrem toho stále pracuje, tak má ešte stále svoj príjem. Bod 3 sú deti, študenti a občania, ktorí ešte z akéhokoľvek dôvodu neboli zúčastnení na starobnom poistení. Všetci títo budú dostávať mesačne jednu dávku 350 eur základný príjem. A na záver, tu sa otvára obrovský priestor pre komerčné poisťovne, aby ponúkli občanom kvalitné produkty na dôchodkové pripoistenie a životné poistenie pre všetkých, ktorí sa už nebudú podieľať na starobnom poistení, lebo ku dňu zavedenia jednej dávky budú zrušené všetky odvody. Z týchto produktov si občania budú môcť neskôr, keď sa už rozhodnú nepracovať, nechať vyplácať k jednej dávke, čo je tých 350 eur, aj dôchodkovú rentu z komerčného pripoistenia. Zavedením jednej dávky sa zruší aj pojem dôchodkový vek, ktorý diskriminoval občanov na základe veku. Občania Slovenskej republiky, voliči, už teraz v sobotu 5. marca si budeme voliť nových zástupcov, ktorí nám pred voľbami sľubujú, že keď zvolíme práve ich
ako sa budeme mať dobré. Ale toto nám od vzniku samostatnej Slovenskej republiky sľubujú už 23 rokov a vy najlepšie cítite na vlastnej koži, že nemajú pravdu. Preto, ak toto všetko, čo ponúka politická strana Priama demokracia s volebným číslom 22, chcete a cítite, že by to váš život skvalitnilo a mnohým aj zásadným spôsobom život zmenilo, voľte nás. Voľte Priamu demokraciu s volebným číslom 22 a dostaňte nás do parlamentu tak, aby sme s vašou podporou získali ústavnú väčšinu na presadenie zmeny, ktorú ponúkame. Ďakujem za pozornosť, odovzdávam slovo pani Uhlárikovej. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, vážení občania Slovenskej republiky. Naším cieľom našej politickej strany Priama demokracia číslo 22 je zmena. Túto zmenu máme pripravenú aj v oblasti školstva. Preto by som chcela oboznámiť s hrubým rámcom niektorých zmien, ktorým chceme vylepšiť prácu v školstve, aby učitelia a žiaci s radosťou chodili do školy. Máme pripravenú systematickú koncepciu v školstve a z nej budem citovať len niektoré úpravy. Vo výchovno-vzdelávacom procese zvýšime sociálne a právne vedomie všetkých žiakov, počnúc od 5. triedy základnej školy až po doučovanie pracujúcich gratis. Zavedením nového predmetu kultúra, čím naplníme odkaz kňaza Antona Strholca. V rámci predmetu kultúra budú vyučované aj niektoré doterajšie predmety, ako napríklad etika, estetika, umenie a kultúra, náuka o spoločnosti a všetky tieto predmety budú vyučované súvzťažné s právnou výchovou, čím ešte aj zredukujeme náročnosť vyučovacieho procesu, ale ho aj skvalitníme vo výstupoch. Zmeníme aj štruktúru a systém hospitačných kontrol. Hospitácie budú robiť iba odborníci podľa zásady odbornosti. Slovenčinár hospituje u slovenčinára, matematikár u matematikára. Neodbornosť, napríklad matematikár hospituje u slovenčinára, je de facto neodborná hospitácia. Taká hospitácia nebude prípustná. Druhou zásadou hospitácie bude zásada praxe. Hospitovať môže iba ten, kto má dlhšiu prax nad praxou, ktorá je krátšia. Nikdy nie opačne. Mladý a neskúsený učiteľ nemôže hospitovať u staršieho a skúseného pedagóga. Môže sa len prísť učiť. Všetci budú pod kontrolou verejnosti, najmä však univerzitní a vysokoškolskí vedci. Vedecké práce budú musieť publikovať na internete, na novom portáli, ktorý bude vyčlenený len pre tento účel s úmyslom, aby sa stal slovenským karentovaným médiom našich slovenských vedcov. Iní vedci budú môcť komentovať a kritizovať, ale aj pridávať svoje návrhy. Tento portál bude motiváciou pre mladých vedeckých pracovníkov a zároveň bude podkladom pre percentuálne hodnotenie výkonných vedcov. Platové pomery vysokoškolsky vzdelaných pracujúcich upravíme tabuľkami, kde základný príjem vysokoškolského absolventa bude začínať od 1500 eur. Bude sa to týkať všetkých vysokoškolských zamestnancov, teda aj učiteľov. V iných tabuľkách budú rozpracované odmeny za výkony nad rámec pracovných zmluv. Učitelia dostanú zaplatené všetky nadčasy, vrátane aj suplovaných hodín a taktiež aj hodín, ktoré strávia s deťmi na exkurziách. Tieto nadčasy budú odmeňované s príplatkami a všetky reálne hodiny počas externého pobytu učiteľa so žiakmi aj mimo školy. Regionálni učitelia dostanú k základnej dovolenke plus 10 dní, a to z dôvodu nadmerného psychického zaťaženia. Okrem toho dostanú každé 2 roky 4-týždňovú kúpeľnú liečbu podľa vlastného výberu. Regionálni učitelia dostanú možnosť odchodu do dôchodku po 25 rokoch práce so žiakmi. Dôchodky učiteľov budú upravované podľa jednotného vzorca. K dôchodku dostanú nepodmienenú základný príjem, čo zhruba prevyšuje 50% terajšieho dôchodku učiteľa. Preto vás prosíme, voľte nás na listine Priamej demokracie číslo 22. Krúžkujte naše čísla, moje číslo je 5.
Ďakujem vám za pozornosť. Odovzdávam slovo pánu doktorovi Urbanovi. Ďakujem. Vážené dámy a vážení páni, kľúčom k zdravotnému a sociálnemu zabezpečeniu občanov Slovenskej republiky bude občiansky preukaz. To bude základná zmena. Nebudú žiadne ďalšie registrácie ani žiadne iné administratívne úkony. Dokončíme čipovanie občianskych preukazov, kde budú zaregistrované aj deti rodičov. V občianskom preukaze bude okrem vzorového podpisu aj prístupový kód na všetky úradné dokumenty občana v štátnych serveroch, počnúc kartou u všeobecného lekára, respektíve karty u detského lekára dieťaťa, až po register trestov. Občan si bude sám kontrolovať a používať svoje doklady. Dokončíme internetizáciu spoločnosti vnútroštátnym prepojením od každej domácnosti do každého úradu. Výkonný internet bude zadarmo, lebo bude nevyhnutný pre spoločenské vzťahy. Občania budú cez internet kontrolovať a riadiť svoj štát, tak ako sme to počuli. Nepodmienený základný príjem pôjde na osobné účty každého občana v Národnej banke Slovenskej republiky. Účet bude gratis a bude ovládateľný cez čip občianskeho preukazu. Teda každý občan bude mať svoj účet od štátu a na tom účte si bude spravovať svoje financie, ktoré dostane od štátu a ktoré si ešte aj sám zarobí. Národný zdravotný dispečing bude riadiť nákupy liekov a zdravotných pomôcok z domácich, ale aj zo zahraničných zdrojov. Zabezpečí distribúciu do lekární za polovičnú cenu, ako nakúpil. To znamená, štát bude dotovať lieky 50% sumou pre koncové zdravotnícke zariadenia, ako sú lekárne, nemocnice a ambulancie. Prečo je to dôležité? Občanom na recept sa lieky budú vydávať gratis a lekárne i nemocnice budú mať štátom preplatenú cenu. Bude to tak preto, lebo mnohí pacienti si chcú kupovať lieky aj bez receptu. Takým bude toto umožnené a lieky si budú kupovať maximálne do množstva mesačnej najvyššej dávky len raz za mesiac. Všetko bude zaregistrované na karte občana cez občiansky preukaz. U detí cez občiansky preukaz rodičov. Kupujúci občan zaplatí za liek tú sumu, ktorú zaplatil lekárnik štátu. Čiže 50% sumu. Rôzne druhy dôchodkov, ako je invalidný, starobný, sociálne dávky, rôzne príplatky budú, tak povediac, anulované a budú nahradené jedným príjmom, v ktorom bude zahrnutý v prechodnom období pôvodný dôchodok a plus pridaná nepodmienená základná suma. Nepodmienený základný príjem bude podstatne vyšší, tento úplný, bude podstatne vyšší ako doterajšie najnižšie dôchodky. Bude asi v takej relácii, ako keby sme najnižšie dôchodky teraz navýšili o 50%. Zdravotné pomôcky pre zdravotne postihnutých občanov budú gratis. Národný zdravotný a sociálny dispečing bude riadený cez kontrolovateľný portál a občania budú môcť nahliadať na toky peňazí a materiálov. Budú môcť pripomienkovať a navrhovať napríklad zmeny v nákupoch liekov a pomôcok zdravotníckych. Preto nás voľte, chceme vám odovzdať moc. Na listine priamej demokracie kružkujte naše čísla. Moje číslo je 8. Ďakujem za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, poprosím otázky. Mal by som otázku na priamu demokraciu. Moje meno Mištuna, som dôchodca, aby som sa chcel opýtať, ako vidíte v tom časovom horizonte riešenie vyplácania dôchodkov, keď už teraz sú určité avizované problémy, že vládna strana poukazuje na nedostatok prítoku financií a že v dohľadnom čase nebude dosť na vyplácanie dôchodkov. To je ako problém pre veľa ľudí v tomto štáte.
Slovenskej republiky. A druhý, ešte by som povedal, taký ťaživejší, že je problém vymožiteľnosti základných občianskych alebo iných práv v republike tým, že sa nedá dovolať v tomto fungovaní našej justície, či je to polícia, prokuratúra alebo súdy, nedá sa jednoducho dovolať ani spravodlivosti. To je všetko. Ďakujem. Poprosím pána prezidenta, aby odpovedal na vašu otázku ohľadom dôchodku a pani poslankyňa nám odpovie na otázku vymožiteľnosti práva. Presne tak som si to predstavoval, že pani Rytonská je kompetentná sa vyjadriť k tej druhej otázke. Neviem, či mikrofóny zachytili celý text otázky, ale v princípe išlo otázku na perspektívu dôchodkov z hľadiska demografického vývoja, že ako to bude možné zabezpečiť a kam to dospeje. No, k tej otázke pani Kapustová túto spomenula tie 3 princípy, akým spôsobom bude fungovať nepodmienený základný príjem. Ja zhruba poviem tú základnú myšlienku v tom, že ja osobne som v dôchodkovom veku, mám svoj dôchodok, hej, na ktorý som si našetril tým, že som bol celý život dôchodkovo poistený. V momente, ak by sme prešli na nepodmienený základný príjem, tak by bolo veľmi drastické, by som povedal, zobrať už existujúcim dôchodcom ich príjmy a nahradiť ich tým nepodmieneným základným príjmom zhruba 350 eur. Preto hovoríme, tí, čo si už našetrili v doterajšom systéme, týmto patrí za akýchkoľvek okolností a ten nepodmienený základný príjem im prislúcha tak, ako každému občanovi od narodenia do smrti. Čiže to sa dá ľahko zrátať. A z hľadiska tej demografie, že ako budeme stíhať a nestíhať, financovať dôchodcov z práce aktívneho obyvateľstva, to práve tvrdíme, že stavať celý systém dôchodkový, ale aj iný sociálny na demografickom vývoji je scestné. Fungoval tento systém doteraz, zhruba 1 storočie, dá sa povedať, v takomto režime, ale dostávame sa do situácie, ako už bolo povedané, práce je stále menej a potreby sú stále vyššie z hľadiska financovania ľudí, dôchodcov, teda ľudí vo vyššom veku. Preto hovoríme aj o tom zdaňovaní strojov ako takých. A to, čo hovoríme ohľadne financovania toho nepodmieneného základného príjmu, že to chceme financovať z tej tzv. Jedinej dane, čo je v podstate zdaňovanie pohybu peňazí, to zdaňovanie zachytí vlastne všetko, aj prácu strojov, aj pohyb peňazí, ktoré dneska nazývame čiernymi peniazmi, respektíve ktoré pochádzajú zo šedej ekonomiky, ktoré nie sú zdaňované. Tie sa reálne pohybujú v tom systéme, len my ich musíme chytiť a zdaniť. Rovnako zdaňované sú aj pohyby medzibankové, úvery medzi bankami. Tie dneska prakticky nie sú zdaňované, tie chceme tiež zdaniť. Zisky korporácií, ktoré odvádzajú do zahraničia. Oni to vedia urobiť tak, aby v štáte, kde pôsobia, optimalizovali daň na minimálnu možnú mieru a rozhodujúce financie prevádzajú do tzv. Daňových rajov alebo na svoje účty kdekoľvek v štáte. Ja som mal možnosť pred pár mesiacmi vystúpiť na medzinárodnej konferencii o nepodmienenom základnom príjme v Budapešti. Tam sa zúčastnilo 12 zástupcovia z 12 štátov, vrátane Spojených štátov, Kanady. Skloňovali tam veľmi intenzívne otázku zavedenia nepodmieneného základného príjmu. Je to v štádiu vývoja prakticky celosvetového. My sme tam ilustrovali aj možnosti financovania toho nepodmieneného základného príjmu, pretože viacerí z nich nereferovali o tom, ako mienia ten základný príjem financovať. Čo sme my predniesli, sa stretlo s veľmi dobrým ohlasom. Chodili potom za mnou ľudia, ktorí pýtali materiály, akým spôsobom to myslíme. Hlavne Bulhári,
Rumúni tam boli, Španieli. Takže ten náš program to nie je izolovaný výmysel na Slovensku. Je to program, ktorý rezonuje prakticky v celej Európe, aj mimo Európy. Takže trošku som odbojčil od tých dôchodkov, ale to je navzájom súvisí. Ďakujem. K tomu demografickému vývinu by som vám ešte povedal, že máme rozpracovaný sociálny program, v ktorom máme úplnú novinku, totálnu zmenu, ktorá tu mala byť už 2000 rokov, ale nebola. My budeme uznávať matku ako povolanie, poslanie. Matka dostane od štátu plat. A týmto spôsobom vlastne vyprázdnime obrovské množstvo pracovných miest, ktoré sa vlastne uvoľnia, lebo matky budú vychovávať deti za peniaze od štátu. A tento plat bude preto výhodný pre všetky strany, lebo matka bude s väčším nasadením pracovať pre výchovu detí, ale zároveň bude štátom kontrolovateľná, lebo štát ju bude platiť za tú výchovu. To znamená, že štát bude kontrolovať zdravotný stav detí prísnejšie, bude kontrolovať rozvoj dieťaťa, duševný a zároveň aj výchovu, vzdelávanie a tak ďalej. A matka bude braná na zodpovednosť ako ktorýkoľvek iný pracovník. Čiže toto bude novinka ďalšia, ktorá podporí ten demografický vývoj razantne. A zároveň ako v kruhu sa otvorí obrovské množstvo pracovných miest. Ja sa pýtam, ktorá žena nechce mať deti? Takú ženu som ešte nepočul, nevidel. Ktorá aj hovorí, že nechce mať, tak je to vždy dočasné a prechodné obdobie. Dokonca budú ženy, ktoré si budú adoptovať deti a budú ich chcieť vychovávať za plat. A okrem toho tie deti dostanú nepodmienený príjem a ten vlastne nahradí rodinné prídavky. Čiže žena bude mať 2 deti, dostane 1000 eur plus 700 eur. 350 a 350. Čiže takto sa už oplatí deti aj vychovávať, aj sa im venovať. A zároveň štátu sa oplatí ich aj kontrolovať, lebo chceme vychovať zdravú populáciu, ktorá bude orientovaná sociálne, právne a zdravá populácia. Budeme dbať aj na výživu. To je tiež také ešte sociálne určité koliesko, ktoré máme v talóne, ktoré si rozoberieme inokedy, ale potrebujem vršiť, aby nás ľudia volili. Teraz odovzdávam slovo pani poslankyni Rytomskej. Ďakujem za otázku. Ja by som sa teda vyjadrila k tej justícii. Mala som možnosť 4 roky počas volebného obdobia skúmať, ako naša justícia pracuje. A to pomocou občanov, ktorí sa na mňa obracali. Pre všetkým vychádzam teda z toho, že ako náhle sa občan chce brániť a chce ísť svoj prípad obrániť, tak nemá žiadnu šancu, pretože systém je zatiaľ nastavený asi tak. Rozbehne sa pojednávanie na 1. stupni, pán sudca musí vypočuť jednu stranu, druhú stranu, no a potom v závere dáva možnosti, ja chcem ešte dôkazy, máte nejaké dôkazy, tak tam sa navrhujú svedkovia. Ja som vlastne zistila, že v tomto prípade by vôbec sudca nemusel žiadne pojednávania otvárať, to by nemuselo byť hospodárne. Sudca si to musí všetko naštudovať dopredu. Ak sa mu dá návrh dostatočne preukázaný s dôkazmi, tak môže všetko zamietnúť, môže dať pravdu tej strane, ktorá to navrhuje. Čiže tu vychádzame z toho, že sudcovia vôbec nie sú zodpovední za svoje rozhodnutia. Oni niekedy to vyzerá na tých súdoch, že majú svoju náplň práce a potrebujú tých ľudí rok či 2 roky pojednávať. Ak skončí pojednávanie po 2 rokoch, potom sa jedna strana alebo druhá strana môže odvolať. A zase prichádzame do toho istého štádia, že pokračujeme v 2. stupni, na tom 2. stupni zase musíme predkladať nejaké dôkazy, ale zvyčajne to býva tak, že ako to nastaví 1. stupeň, tak ten 1. stupeň
keď občan prehrá, tak prehrá aj na druhom stupni. A zase musíme ísť ďalej na najvyšší súd. Čiže v našej krajine sa nemôžeme dovolať pravdy a spravodlivosti. Musíme niekoľko rokov bojovať najprv s našim právom a potom ideme do Štrasburgu. Často som skúmala, že prečo máme toľko prípadov v Štrasburgu. No už preto, lebo musíme si najprv prekopať všetky tie riadne opravné prostriedky, mimoriadne opravné prostriedky a potom sa dovolávať až spravodlivosti na súdoch. Čiže v prvom rade vychádzame z toho, že každý sudca bude zodpovedať za svoje rozhodnutia a zároveň existuje kontrola občanov. Ako náhle vstúpi do toho kontrola občanov, kde občania budú sami poukazovať na nedostatky prostredníctvom svojich právnikov, zriadíme systém, kde bude vlastne tento kontrolný mechanizmus fungovať. Dá sa všetko opraviť, dá sa všetko zmeniť, len tu treba vôľa, treba chcieť a treba, aby občan mal záujem prísť k voľbám. Hlavne tí, ktorí 26 rokov nechodili, pretože si myslia, že sa tým nič nezmení. Nezmení sa, ak prídu iba k voľbám tie doterajšie strany, teda ja to nazývam a poviem to otvorene, že sú to nejaké fankluby, či už politické strany Smeru, KDH, SDK. No tak takéto osobnosti samozrejme, že posunú svojich kandidátov do parlamentu. Ale dosiaľ sme za tých 26 rokov nevideli, že by prišlo v takýmto spôsobom zmenám. Preto aj človek sa stal trochu skeptický a rezignuje. Často sa mi to stáva, keď roznášam teraz volebné lístky, že ľudia rezignujú. Nie, nemáme záujem o voľby, my tam nepôjdeme, veď sa nič nezmení. Práve naopak, zaujímajte sa o priamu demokraciu číslo 22 a o našich kandidátov. A ak nás tam pošlete všetkých, potrebujeme predovšetkým ústavnú väčšinu, 90, ale môžete nás tam poslať všetkých, ktorých sme na tejto listine 22. Potom vlastne uvidíte zmeny a potom konečne budeme mať v úvodzovkách raj na zemi. Ďakujem za... Ďakujem všetkým za vystúpenia a očakávam vás 5. marca vo volebných miestnostiach.